Ktorý nôž dneska zoberiem? Od Ivana Komára? Nie, veľký je. Mora knihu. Každý jeden elektrikár ho má. Od Bogdana Chalupného? Nie, veľký je. Od Mareka Palacku? Nemôžem, obrovský je. Ostáva nám slzák. Vážený, to je úplná hlúposť. Nijaká novela nám nezakazuje na Slovensku zatiaľ do dnešného dňa, do februára 2024, aby sme nemohli nosiť niečo, čo je dlhšie ako naša dlaň. Nejaký nôž. My na Slovensku môžeme nosiť všetko. Zatiaľ, kým sa to nezmení, ale to je podľa mňa, to sú mesiace, týždne, dni, neviem dokedy, ale zatiaľ môžeme nosiť všetko pri sebe, preto sa nebojte nakupovať cez hociaký e-shop na Slovensku a vlastne tie nože, ktoré vidíte, si doprajte, lebo vlastne na Slovensku je iba len vtedy zakázané, keď sa vlastne nachádzaš na nejakej demonštrácii, takisto alebo vlastne niekde vonku a bude to strašne policajtov trošičku hnevať. Trošičku, ale kde už ty skončíš, to už neviem. Ale v dnešnom videu sa dozvieš to, že vlastne každá jedna krajina v Európe, aký nôž si dovolí a v každej jednej krajine, aký nôž si môžeš odniesť. Tak sleduj video, dúfam, že sa ti bude páčiť. Na rozdiel od nás, v Nemecku dajme tomu. V Nemecku sú zakázané napríklad motýliky. Bohužiaľ, každý z nás mal aspoň jeden motýlik. Motýlik je zakázaný v Nemecku. Do Nemecka nemôžeš vkročiť s nožom s pevnou čepelou, ktorá je vlastne dlhšia než 12 cm. Do 12 cm, keď máš lovecký nož pri sebe, tak môžeš prekročiť nemecké hranice. Napríklad do Nemecka nemôžeš vojsť ani s takýmto napríklad krásnym nožom, ktorý napríklad bol ručne robený od Bogdana Chalupného. A ani s týmto nožom nemôžeš vkročiť do Nemecka, lebo vlastne je gravitačný vyhadzovací. Do Nemecka nemôžeš vkročiť ani s vyskakovačkou, lebo vyskakovačka je vlastne pre nich tiež braná ako zbraň. Samozrejme sú rôzne vyskakovačky, ktoré vlastne tú pružinu vytlačí silnejšie a sú ktoré aj slabšie, ale im je to jedno. Nemôžeš vkročiť, aj keď máš hociakú gravitačnú zbraň, či vlastne nôž, a je to braná ako zbraň. A nemôžeš vkročiť do Nemecka ani s nožom, ktorý má obojstranný výbrus. Prečo? To ti povedia Nemci na hranici. Poďme sa pozrieť, ako je na tom Poľsko. V Poľsku napríklad pôjdeš do Poľska, pôjdeš cez hranice, krásne prejdeš, môžeš mať pri sebe hociaký nož, hociaký si kúpiš, pôjdeš z Poľska, prinesieš si ho domov, dajme tomu na Slovensko, a môžeš nosiť hoci aký nôž, môžeš mať pri sebe. Do dnešného dňa ten zákon sa nezmenil, akurát musíš dávať na to pozor, keď si z Poľska, že nemôžeš nože nosiť na nejakú demonštráciu a na nejaké žiadne protesty, lebo bude to braná ako zbraň. Ako jak? Oni to zoberú ako strelnú zbraň, kvôli tomu, lebo je to vlastne také niečo, že keď pôjdeš na demonštráciu, zrejme chceš niekomu druhému ublížiť, takže vlastne budeš odobratý a pôjdeš domov krásne v putách. Vlastne nie domov, ale niekde inde. Ako je na tom Rakúsko? V Rakúsku sú benevolentní kvôli tomu, lebo vlastne u nich môžeš používať, vlastne môžeš nosiť skoro každú jednu zbraň. Ako, myslím, nože, lebo není to braná ako zbraň. Ale zase je zakázané tam nosiť pri sebe nejaký boxer, lebo boxery sú tam brané ako zbranie a boxery by som dal zakázať aj na Slovensku, lebo sú dosť nebezpečné a nie je to ani obranná pomocka, lebo s boxerom ešte možno niekedy viacej ublížiš tomu človeku ako vlastne rukou a proste ten boxer ti vlastne zničí jednak lebku alebo hocičo v tele. Takže zakázané sú tam boxery, zakázané sú tam vystreľovacie nože a samozrejme opäť aj gravitačné nože sú tam zakázané. Inak môžeš nosiť v Rakúsku skoro všetky možné nože. A teraz Švajčiarsko. Niekto zo Slovenska, ktorý robí vo Švajčiarsku, musel priniesť tieto informácie, ktoré sú nepravdivé. Kvôli čomu? Lebo vo Švajčiarsku sú presne podobné zákony, ktoré vlastne niekto musel priniesť na Slovensko, že proste ktoré nože sú zakázané a ktoré sú dovolené. Vo Švajčiarsku sú zakázané motýliky, vo Švajčiarsku sú zakázané otváracie nože, vo Švajčiarsku sú zakázané otváracie nože, ktoré v
priemere na dĺžku presahujú 13 cm alebo 12 cm dĺžku, sú zakázané. A čo je najsmiešnejšie, že úplne, tak vo Švajčiarsku nemôžeš nosiť ani tento taký maličký nož, ktorý vlastne presahuje 3 cm na dĺžku. Pre Boha, tak to je už úplne že násmiech. Ale ja si myslím osobne, že keď môžeš mať nož pri sebe v aute, dajme tomu nejaký taktický, ktorým si vieš rozbiť okno, keď nedaj Bože nejaká nehoda sa nastane, je to podľa mňa úplne spokojne v pohode. Chorvátsko, extrémne veľa turistov zo Slovenska chodí do Chorvátska a pamätaj si to, že vlastne ty môžeš mať hociaký nož v tvojom boxe, ktoré budeš mať umiestnené niekde v aute, skryté, kde policajtom nebudeš rezať oči, ale ináč v jednoduchosti sú tam podobné zákony ako u nás, ale ináč by som neriskoval tam na verejnosti nosiť nejaké nože, lebo stále so zahraničnými sa budú iné zaoberať, ako sa hovorí. Španielsko je na tom celkom ešte super. Tam môžeš nosiť všelijaký nož, ale akurát dávaj na to pozor, aby si nemal pri sebe nejaký vrhací nož, alebo by si nemal pri sebe nejaký motýlik krásny, ktorý sa ti strašne zapáčil, asi si ho objednal cez AliExpress, ktorý je zlatý za 9 eur. Ani ten bohužiaľ nemôžeš mať pri sebe a na rozdiel od tých nožov nemôžeš mať pri sebe v Španielsku ani díky, ktoré presahujú vlastne 9 cm, vlastne čepel je dlhšia než 7 cm. A nemôžeš mať bohužiaľ ani zatváracie nože, ktoré vlastne presahujú dĺžku 10 cm. Tieto dve krajiny zlúčime do jedného, lebo majú úplne podobné zákony. To sú Francúzsko, Anglicko. Oni sú úplne podobní v tomto, už len kvôli tomu, lebo keď pôjdeš do Francúzska, tam je vlastne zakázané skoro všetko. Žiadne nože, nejaké boxere, žiadne nože, žiadne vyhadzovacie, žiadne gravitačné, žiadne vyskakovačky, žiadne lovecké, nič. Takisto ani v Anglicku. V Anglicku nemôžeš mať pri sebe boxer, lebo ťa chytia a ťa zmlatia. Potom keď máš pri sebe motýlik alebo vyhadzovací nož, tiež nemôžeš mať pri sebe, lebo tiež takisto skončíš. A takisto nemôžeš mať pri sebe tajné nejaké vrecuško, v ktorom vlastne ty budeš mať nejakú zbraň, nejaký nôž, nejaký boxer, hoci čo vlastne v dnešnú dobu už sa nachádzajú rôzne nože alebo rôzne karty. Napríklad táto karta je reálne nôž, ktorú vieš si poskladať a vlastne prejde ti všade. A poďme sa na to pozrieť, ako je na tom Slovensko a Česko reálne. Na čo ale dávať pozor, čo vlastne náš zákon nikdy v živote nepovedal, ale keď ťa nájde policajt a máš nejaký ten maličký promil v sebe, tak ty ten svoj krásny nôž, či je ručne robený alebo hociako, tak sa môžeš krásne s ním aj rozlúčiť, už len kvôli tomu, lebo ty keď vlastne nafúkaš a máš pri sebe nôž, tak ten nôž je ihneď braný ako zbraň. Takisto ako keď niekto má zbrojný preukaz na Ačko, že môžeš nosiť pri sebe zbraň a tam je tiež zákon, že vlastne ty nemôžeš pri sebe mať zbraň, keď máš maličko percenta alkoholu v dychu, už ihneď môžeš byť zobratý. Neviem, jak to vlastne tam prechádza, ale viem, že nemôžeš mať pri sebe zbraň, keď ideš piť. A takisto aj nož, keď máš pri sebe, už len kvôli tomu, lebo teraz vlastne sa stalo strašne veľa vecí, keď mal aj niekto pri sebe nož, či aj bol opitý, alebo aj keď nebol opitý, ale teraz aspoň na to dávajú pozor, že keď máš v dychu alkohol, tak ten nož môže byť trošku veľmi agresívny pre policajtov. Ak sa ti páčilo toto video, tak hoď jeden like, okomentuj, čo sa ti nepáčilo, ako stále okomentuje každý, ale nevadí, majte sa pekne, ahojte.